druhej epizóde nášho podcastu Krone IT Talks. Dnešná epizóda je pre nás špeciálna, pretože budeme hovoriť o niečom, čo pripravujeme v podstate prvýkrát a je to pre nás nová udalosť. Organizujeme nový meetup, ktorý sa zameriava na networking a predstavenie nových technológií. A dnešným môjim hosťom bude môj kolega Matej Hlavatý, s ktorým budeme takýto meetup organizovať spoločne po prvý raz. Budeme sa venovať téme Selenium versus Selenite, ktorú sme pomenovali ako The Battle of the WebDrivers. Ahoj Matej, som rád, že si našiel na náš čas a chcel by som ťa teda takto privítať prvýkrát v našom podcaste. A na úvod by si nám mohol povedať niečo o sebe, čomu sa v Krone Consultingu venuješ a v podstate aká je tvoja kariéra ako testera, ako si sa k testingu dostal. Tak dobrý deň prajem všetkým poslucháčom. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie do nášho podcastu. A ako som sa vlastne k testovaniu dostal, bola to veľmi zaujímavá cesta. Tým, že keď som skončil vysokú školu, tak som rozmýšľal, že čomu sa pôjdem venovať a popri rôznych pracovných ponukách, ktoré som si rozposielal sám, sa mi ohlásili z jednej nemenovanej telko spoločnosti, či sa nechcem ísť venovať vývoju automatizovaných testov. Tak som prišiel na pohovor, úspešne sa mi podarilo prejsť tým pohovorom a to bol vlastne začiatok mojej cesty, čo sa týkal automatizácie alebo celkovo testovania. A pri skúsenosť a pri práci vlastne s tým som si tú prácu obľúbil, hlavne tú automatizovanú časť. A bolo to naozaj veľmi zaujímavé a prínosné. V Krone som momentálne 2 roky a pracujem ako technical test analyst a na jednom bankovom projekte, ktorý je zameraný hlavne na manuálny testing, ale čiastočne sa tam venujeme aj automatizácii. Ďakujem ti veľmi pekne za predstavenie. Toto som sa ťa chcel aj opýtať ako ďalšiu otázku, či sa stále venuješ čisto iba automatizovanému testovaniu, nakoľko aj z vlastnej skúsenosti viem, že nie všade to je bohužiaľ možné a ako testeri musíme stále aj manuálne klikať. A nadviažem teda na to aj ďalšou mojou otázkou. Mal si možnosť stretnúť sa aj na aktuálnom projekte s nástrojmi, ako je Selenium a Selenite? Na aktuálnych projektoch nie, nakoľko nám to neumožňujú systémy, ktoré patria vlastne k nám do správy. Ale tak, jak som spomenul, na predchádzajúcich projektoch v jednej telko spoločnosti som sa stretol s nástrojom Selenium, ktoré sa stalo takou mojou srdcovkou a takou domenou. A som teda veľmi rád, že som sa tej technológie mohol zhostiť a naučiť sa s ňou pracovať. Koľko rokov máš vlastne dokopy skúseností so Selenium ako takým? Považuješ sa už za seniorného automatizéra? A keď si to tak spočítam dokopy, tak bude to asi tak okolo tých 5 rokov. Z Krone som mal tú možnosť, že sme mohli realizovať aj školenie na Selenium, takže to bolo úplne niečo perfektné. Ja som sa kopec naučil a verím, že aj ľudí, ktorí som mal na tom školení, sa takisto odo mňa veľmi dokázali niečo naučiť. Takže ja si myslím, že áno, s tým, čo som sa stretol, tak nechcem byť nejaký neskromný, ale myslím si, že môžem sa považovať za takého seniornejšieho test automatizéra. Dobre, to som chcel vedieť, či budem mať silného supera na našom meetupe. Vyzerá to, že áno a musím sa poriadne pripraviť. No. Mal si možnosť skúsiť aj Selenite, alebo si o ňom aspoň počul, respektíve v porovnaní so Selenium? So Selenitom osobne som sa nestretol, nepracoval som s ním, ale len taký základný overview som si pozrel, že v čom to vlastne spočíva. Takže ale viem, Filip, že Selenite je tvoja doména, ty sa jej venuješ, tak ak by som ťa mohol poprosiť, vedel by si našim poslucháčom to tak čiastočne priblížiť? Áno, áno. Ako Matej spomína, teda na tomto meetupe sa budem ja venovať práve Selenitu. Ja s ním mám skúsenosť taktiež pomaly 4-5 rokov. Využíval som ho už v predchádzajúcich pracovných pozíciách na predchádzajúcich projektoch, ale aktuálne to využívam aj u seba na projekte v bankovníctve. Z hodou okolností na rovnakom, ako pracuješ ty, Matej.
A taktiež som mal možnosť organizovať už 2 školenia v rámci Krone Consultingu na práve túto tému. A teda môžem našich záujemcov, ktorí rozmýšľajú o tom, či sa majú tohto meetupu zúčastniť, že určite, aby tak spravili, aby prišli, nakoľko to bude veľmi zaujímavé a ukážeme si také tie hlavné základné rozdiely medzi selenium a selenidom. Matej, taká otázka, ktorú si možno pokladajú viacerí naši poslucháči, ktorí ešte len začínajú s testingom alebo sa chcú do testingu viacej ponoriť. Čo by si im odporúčil ako taký začiatok do test automatizácie, že čo by si mali pozrieť, naštudovať, respektíve ako začať? Hej? To je častokrát ten najťažší krok, že ako s tým automatizovaným testingom začať. Toto je veľmi dobrá otázka. Človek sa nad tým musí trošku zamyslieť, že či má ten vzťah aspoň čiastočný k nejakému programovaciemu jazyku. Podľa toho, aký druh programovacieho jazyka napríklad ten človek preferuje, tak si vie vybrať rôzne typy nástrojov. Selenium je veľmi dobrý jazyk už len z toho dôvodu, že podporuje viacero programovacích jazykov. Java, Python, myslím, že JavaScript. Vie si to človek prispôsobiť. Potom pri Pythone si, keď nechce Selenium, vie použiť Robot Framework. To takisto práca s webovým driverom. Čiže prvým krokom je rozhodnúť sa, ktorý typ jazyka sa chcem učiť. A pre mňa akože také, s čím som ja začínal pri automatizovanom testingu, bolo niečo úplne perfektné a to bolo Selenium IDE. Je to naozaj veľmi jednoduchý nástroj, ktorý je len plugin do webového browseru a človek si tam vie veľmi jednoducho vyklikať rôzne typy test caseov, vie ich nahrať. Nemusí mať ten človek ani nejaký extra veľký programátorský background, ale dokáže si zostaviť test case. A to je ten krok, ktorý možno dokáže toho človeka nakopnúť. Áno, chcem sa ísť tomu venovať, lebo keď ten test si nahrám a spustím ho, tak automaticky to začne robiť to, čo som mu povedal. Začne to klikať po obrazovke, vyťahovať elementy, vyberať picklisty, rôzne veci. Tak toto bol pre mňa ten prvý krok, že áno, chcem sa tomu venovať. A extrémne veľkou výhodou toho je, že dá sa odtiaľ vyexportovať priamo kód v Java a ten je rovno spustiteľný v hociakom IDčku, napríklad IntelliJ IDEA. A bez toho, aby človek len vytvorí si klasický projekt a vie ho spustiť. Čiže to sú nejaké tie základné kroky. No a pracovať s tým, študovať niečo po internete, nejaké kurzy si k tomu spraviť a človek sa už so skúsenosťou v tom zdokonalí. Perfektne. Ďakujem ti, Matej. Mohol by si sa užívať v marketingu, ako naviesť ľudí práve na náš meetup. Ako presne toto tam budeme riešiť a tomuto sa budeme venovať. A aby som teda nadviazal na ten meetup, vieš mi povedať, kedy a kde sa uskutoční, aby si to ľudia mohli zapísať do kalendárov? Pravda, že meetup sa bude konať 20. marca v Bratislave v priestoroch našej spoločnosti Krone Consulting a časovo tak asi niekedy po 5 hodine a bude to tak na nejaké 2 hodinky, kde sa budeme snažiť našich potenciálnych záujemcov alebo ľudí, ktorí prejavia záujem o testing, im odprezentovať naše skúsenosti a potom získať od nich nejaké drahocenné informácie, ktoré takisto môžu obohatiť aj nás do budúcna. Keby si mal vypichnúť taký jeden hlavný záujmový bod, prečo by si ho testeri, či už testeri, ktorí sa venujú testingu už dlhšie, alebo aj začínajúci testeri, prečo by si ho nemali nechať ujsť? Prečo by mali prísť? Ja by som to určite upriamil na vlastne Selenium a Selenide, nakoľko neviem, či Selenide či ho pozná naozaj každý. Selenium myslím, že je pokrokovejší nástroj a práve preto, že si budeme vedieť ukázať nejaké rozdiely, či už práce s webovým driverom, práce so selektormi medzi Selenidom a Selenium a toto myslím, že môže toho človeka uchvátiť, ak bude mať znalosť jedného jazyka
alebo z jedného nástroja, tak si to bude vedieť rozšíriť o ten druhý. A prípadne potom pre svoj projekt, pre svoju prácu sa bude vedieť rozhodnúť, áno, toto je možno jednoduchší projekt, viem využiť tento nástroj, toto je komplikovanejší projekt a budem potrebovať viacej práce s tým webovým driverom, tak si zvolím druhý. Presne v tomto s tebou súhlasím. Ten event je zameraný na to, aby ľudia videli rozdiel medzi oboma nástrojmi a vedeli sa na základe toho rozhodnúť, ktorý oni budú chcieť používať, ktorým chcú prípadne začať a ktorý by si chceli implementovať do svojho vlastného projektu. Čiže určite v tomto svetle by mal každý prísť, kto sa chce venovať automatizácii alebo sa už automatizácii venuje a chce si rozšíriť svoje obzory. Takže naozaj vás týmto chcem požiadať, že kto ste automatizéri alebo aj začínajúci manuálni testeri, ktorí sa chcú posunúť k automatizovanému testovaniu, určite prídite. Odídete s kopec novými skúsenosťami a znalosťami ohľadne automatizácie. Dobre, ako sme už spomínali, nejedná sa čisto len o prednášku a zdieľanie knowledgeu, ale taktiež sme zameraní aj trošičku na taký networkingový event. Je to podľa teba dôležité? Určite. V našej komunite je potrebné si odovzdávať informácie medzi ľuďmi, nakoľko technológie sa strašne rýchlo vyvíjajú a aby sme udržovali nejaký ten trend, lebo to, čo platilo 5 rokov dozadu, nemusí platiť dnes. A takisto nielen nás to dokáže obohatiť, ale myslím, že aj tých ľudí, ktorí prídu, môžu takisto načerpať kopec nových informácií, možno s ktorými sa nestretli. Určite v tomto s tebou taktiež súhlasím a ja by som možno ešte len doplnil, že v dnešnej dobe už naozaj nie je dôležité len to, čo človek ovláda, ale taktiež si aj spraviť nejakú tú sieť kontaktov a mať známy na rôznych miestach, lebo určite to vie do budúcnosti veľa pomôcť, lebo človek naozaj nikdy nevie, kam ho budúcnosť zavedie. Na čo osobne sa tešíš, Matej, ty najviac? Určite to bude interakcia medzi účastníkmi, nakoľko nebude to čisto len o prezentácii, ale budem napríklad aj ja rád, keď sa rozpúta nejaká diskusia na nejakú tému, povedzme napríklad ako pracovať s driverom, možno nejaké timeouty, nejaké dynamické čakania, selektory. Bolo by to určite o mnoho veľmi prínosné, nielen pre mňa, pre nich, od každého, každý človek je jedinečný a od každého, každý vie niečo a od každého sa človek dokáže naučiť veľmi veľa vecí, takže myslím, že to bude jedna perfektná akcia. Ja sa takisto teším na takúto interakciu, že budeme interagovať či už medzi sebou alebo medzi nami a publikom. Ale taký bod, ktorý sa ja celkom teším na ňo, tak je taký ten súboj medzi tebou a mnou, nakoľko viem, že si technicky veľmi zdatný a bude to pre mňa teda výzva. Čiže určite sa ľudia môžu tešiť aj na toto, že to bude poňaté takou formou súbojovou, že sa budeme navzájom prebíjať. Len tak virtuálne si prinesieme boxerské rukavice a ťukneme si pred súbojom. No, alebo ti budem kaziť kód potom na projekte, keďže spolu fungujeme zároveň. Budem ti robiť takéto naprieky. Dobre. Ešte, že sa to trekuje, že? to by sme nejako zvládli, určite. Dobre, Matej, ďakujem ti. A čo by si odkázal našim poslucháčom, ktorí ešte stále zvažujú, či sa majú na meetup prihlásiť a prísť? Určite neváhajte sa zúčastniť. Aj keď si myslí niekto, že to pre neho nebude mať zmysel. Myslím si, že určite bude mať každá jedna takáto aktivita zmysel. A už sme to tu aj s Filipom niekoľkokrát spomenuli. Každého to obohatí. Tak neváhajte, prihláste sa. My sa veľmi budeme tešiť. Čím viac ľudí príde, tak tým viac to bude obohacujúcejšie pre nás a takisto aj pre vás. Zároveň by som sa ťa chcel ešte opýtať takú otázku pomimo nášho meetupu. Aká bola taká tvoja najväčšia výzva, čo sa týka selenia na projekte, ktorej si čelil a musel si ju vyriešiť? A najväčšia výzva, s ktorou som sa asi stretol, bolo, keď sme nemenovanej telko spoločnosti po
aktualizácii aplikácie na novšiu verziu mohli prejsť na Selenium a vystavať vlastne s kolegovcami celý projekt takým spôsobom, aby bol veľmi ľahko udržateľný a vytvoriť tie test casey, aby dávali hlavu a petu a aby prinášali koncovému užívateľovi nejaký prínos. Takúto podobnú skúsenosť mám aj ja, ale ja to mám spojené viac menej s takými bezpečnostnými obmedzeniami, nakoľko pracujeme klientov či už z bankovníctva alebo rôznych ďalších sektorov. Tam je táto bezpečnosť naozaj na veľmi vysokej úrovni a nedá sa púšťať všetko iba tak zľahka, ako nám tieto nástroje ponúkajú, čo vlastne budete aj vidieť na tomto networkingovom evente. Takže pre mňa je vždy také najťažšie sa prispôsobiť týmto daným bezpečnostným opatreniam a spustiť si ten projekt práve v tomto prostredí. Ale tomu sa taktiež budeme venovať na našom evente. Super, Matej, ďakujem ti, že si prišiel a vy, naši milí poslucháči, nezabudnite nás sledovať na našich sociálnych sieťach, followovať nás na Instagrame a LinkedIne a dúfame, že sa s vami všetkými uvidíme na našom ďalšom meetupe 20. marca.